Ja neriadne tento bod. Prečo? Však to je normálny bod rokovania. Poprosím, pán, pani kontrolka, môžem sa spýtať, riadi tento bod len na komisia? Ja sa dodržiavam. Nech sa páči, nech sa páči. Takže, do finančnej komisie za predsedu komisie navrhujeme. Diskusia. Diskusia, čo ste pán predseda? Nie, nemôžem. Moment, pán Tuchovčík, moment. Je pri tom diskusia, alebo riadi tento bod volen na komisii? No, ja by to bolo diskusia. Ste tu dali veci, ktoré nikto vám nedal. Ale vy navrhovať môžete, keď nebudete súhlasiť. Nemám navrhovať, keď už chceš voliť. Boli riadi volen na komisia, pán Tuchovčík povedal, máte pochybnosti, obráte sa na orgány, máte pochybnosti, voľby riadi volen na komisia. A ja to nechám na voľby. Keď sa páči, pán Mudrý, riadte voľby. Neriadi ich, Ivan Mokta, ani pani Cehovská, ale riadi volen na komisia. Čo by ste sa načisto zblázneli všetci do pobytu? Vy ste sa zblázneli, však riadi bol blokovania, ako to môže byť diskusia? Dám hlasovanie o finančnej komisii. A čo? Ale však sú, aké sú návrhy, ak to... Nevykrikujte, pán Mokta! Takže nemôžeme ani sa vyjadriť? Ale môže sa potom ten následne poslanec uzdať, alebo vyjadriť... Ale ja sa však chcem, čo nás je? Teraz ideme voliť a potom pri každej komisii nech sa páči. Môžete. Ináčna komisia. Ale veď moment, návrhy ste dali písomne. Ale však ste to nerešpektovali nič. Nevykrikuj po mne, pán poslanec, ja nie som tvoja manželka, aby si po mne vykrikoval. Budem vykrikovať, koľko chcem, lebo ste nerešpektovali nič. Ešte raz, voľby sa konajú na základe toho, že ste sa mali poslanecké kľúty dohodnúť. Dali ste tu na... Nie, vy ste chceli na rejenu, dali ste demokratický klub KDH a Smer sociálna demokracia spolu s... Ste dali nadpolovičná väčšina, čo ja viem, bola rešpektovaná. Nech sa páči, môžete. Jaká nadpolovičná väčšina? 1 z 10. Nech sa páči, pán poslanec, riadte voľby. Je to tak, brali sme to pomerným systému, ako boli konverzálne. Jaký pomerný systém, keď máte 9 predsedov? Pán poslanec, hoďte ešte raz, budeš kričať a dám vyviesť. No to daj ma vyviesť, no, daj ma vyviesť. No, chcem vyviesť. No tak nechaj ma vyviesť. No. Osobne ťa vyvedie. Osobne ma vyviesť, no. Osobne ma vyviesť, že by som odpúdil. Nech sa páči, pán poslanec. Pomerný systém, 8 vy predsedov a nie jedného. Nech sa páči, pán poslanec. Takže tu finančnej komisie navrhujeme. Dej Mudrý, Radovan Chovanec, Miloš Meričko, Jozef Babiak. Poďte, hej, však to nemá význam, s tými bráznami tu sedieť. Za neposlanie. Sáďte na to ráža. Sáďte. Prezentujeme sa a hlasujeme. Neboj sa, ono sa ti to raz všetko vráti. Pamätaj. Aj vám, pán Bartko. Aj vám sa to vráti. Príďte pobehovať ešte raz po meste. Prosiť o robotu. Pán poslanec, keď ja som zvukujem, ktorý máš nejaký? Áno. Joj, poďte vonku, tak frajero, joj, poďte vonku. Ja vás poprosím. Poďte vonku, frajer jeden. Nestojí za vás. Pán poslanec Lopta, už si nieraz vykrikoval, že ťa niekto... Moment, že ti niekto tu chce, aj v novinách písali, že komunisti ťa chcú byť všetci. Zavisí sa nad sebou a neurážaj ľudí. Ja neurážam, ale toto, čo vy robíte, nemám ho kdo v meste.